nový rok prišiel, ale staré problémy zostali. Kto bude viesť slovenskú futbalovú reprezentáciu? Aké sú alternatívy potom, ako Vladimír Vajs zostáva na trénerskej lavičke Slovana? No a ktorí futbaloví reprezentanti by mohli zmeniť v januárovom prestupovom období dres? Opýtame sa v dnešnej relácii Ladislava Pecka, bývalého futbalistu a trénera. Ahoj, vítej. Dobrý deň a všetkým ostatným prajem aj zdravý nový rok. Tak ako vnímaš ty celú tú situáciu ohľadom naťahovania, povedzme, toho trénera národného tímu? Neviem, či to je naťahovanie alebo hľadanie tej správnej alternatívy od predstaviteľov Slovenského futbalového zväzu. Na druhej strane majú dosť času vyriešiť túto otázku a asi hľadajú, čo bude najlepšie pre slovenský futbal. Nie je to pre nich ľahké, ale zase na druhej strane by bolo lepšie, aby to vyriešili čím skôr a mohli sa zaoberať tí tréneri už svojou prácou. Keď tréner Vajs skončil pri gruzínskej reprezentácii, tak hovoril, že túži sa vrátiť na tú klubovú a zažiť ten klubový úspech. Po pol roku v Slovane však už mal také myšlienky, že by sa možno na národnú lavičku Slovenska vrátil. Ako to podľa teba vyzerá? Aký máš z toho možno pocit? Ťažko povedať. Hovorila, že chce budovať veľký Slovan alebo Slovan, s ktorým chce dosiahnuť veľké veci, ale to je otázka vláda, jeho rozpoloženia, jeho proste, tak ako povedal zase na druhej strane, keď vás oslovia z reprezentácie, tak ťažko sa to odmieta, a zvlášť, keď je to reprezentácia svojej krajiny. Ako vnímaš možno situáciu ohľadom Štefana Tarkoviča? Lebo najskôr sa to možno malo nakončiť do konca roka, teraz ešte mesiac. Ako možno to celé berieš, túto situáciu ohľadom neho? Vyzerá to tak, keby sa chceli s Pištom dohodnúť, už sú dohodnutí. Tak asi hľadajú ďalšiu alternatívu. Ale na druhej strane, keď sa dohodnú s Pištom a bude mať hotovo, tak verím, že sa pustí do roboty tak, jak predtým. Ty si to vieš ako predstaviť? Vieš si predstaviť, že budeme pokračovať s úplne iným zahraničným trénerom alebo možno práve s Tarkovičom? Samozrejme, vieš si predstaviť, každý. Nie je dôležité, kto tam príde, ale ako bude pracovať. A slovenské mužstvo, každé jedno, ale aj to národné potrebuje zase nejaký úspech, trošku prilákať ľudí, tú atmosféru kolo futbalu a celkovo kolo toho športu, vždy vám vyrieši nejaký úspech. Takže kto bude na tej lavičke, to sa uvidí, ale bude dôležité, aby zase sme mali nejaký úspech, aby sa tí ľudia mali z toho tešiť a aby tí mladí mali zase nejaké motivácie a nejaké vzory. Január je nielen štartom do nového roka, ale takisto aj možnosťou pre menej spokojných futbalistov sa niekam posunúť alebo prestúpiť, kde by viac hrávali. Keď sa bavíme o slovenských hráčoch, napadá ti možno niekto z voleja, kto by mal zmeniť dres? V prvom rade asi čo mne srdcu blízke, asi Roboma, ktorý nehrával ani vo Ferencvárosi, a vidíme, jak to veľmi pomohlo Lukášovi Haraslinovi, keď prestúpil na to hosťovanie do Sparty. Takisto Hansko, keď išiel do Sparty. A pre každého toho jedného, ktorý nehráva v tých svojich kluboch, bude dôležité, aby sa rozhodli správne a urobili ten krok, kde by hrávali možno aj v menších kluboch alebo v iných kluboch, možno za iných finančných podmienok, ale je dôležité asi pre nich, aby hrávali, a ukazuje sa to, že to je najdôležitejšie aj pre tú reprezentáciu, aj pre tú vývoj toho hráča. Ukázalo sa to vlastne aj na našej reprezentácii v roku 2021 a možno aj práve na Makovi, hoci ani predtým až tak možno nehrával v klube, ale v reprezentácii nehral zle. Ale nehral dobre každý jeden zápas, alebo nebol taký ťahoň, ak by sme si vedeli predstaviť, keby bol vyťažený. Najlepší príklad je toho Marek Hamši, ktorý keď nás prestúpil do Turecka a hráva, tak je jasná osobnosť aj v tej reprezentácii aj sám pre seba. Si prekvapený z toho, ako sa Hamšíkovi darí v Trabzonspore? Nemyslím sa. Tak Marek je taká persona, že proste keď hráva a keď je na tom ihrisku, tak vydá zo seba maximum a tie kvality jeho sa vždy musia potom presadiť. Tak je to samozrejme aj devíza pre celý národný tým, že sa mu darí? Samozrejme, len musíme si uvedomiť, že už má aj svoje roky a nemôžeme sa spoliehať stále na Mareka Hamšíka alebo na Kocku, takže musia začať hrávať aj tí mladší hráči a vytvoriť sa to jadro aj pre reprezentáciu, aby bolo na pár rokov zase na čo pozerať a na čo tešiť. Spomenul si Kucku, tak možno len tak trošku naťuknúť. On hrával v Parme a prestúpil do Watfordu. Máš pocit, že mu tá anglická liga sedí? Jemu by sedela si hocičo, ale keď máte možnosť hrať momentálne anglickú ligu, tak je to pre každého hráča veľmi dobré a myslím si, že je to aj také pozbudujúce pre ostatní, keď sa Duro dostal v takom veku do anglickej
Českej ligy, takže prečo nie? Tradične sa hovorí o tom, že by možno mohol Milan Škriňar už ten Inter opustiť. Je tam persona. Ty to ako vnímaš? Je to každý pôrok a ja myslím, že Milan je spokojný. On asi prestúpi len, keď bude hľadať nejakú novú motiváciu sám pre seba. Samozrejme, on už z Interu Miláno pôjde do klubu alebo do takého mužstva, ktoré bude možno nad tým Interom Miláno aj historicky, aj hlavne asi v inej krajine, aby si vyskúšal niečo nové. Ale je to len na ňom. Ja si myslím, že tam to je najmenší problém u Milána pre reprezentáciu. A ukázalo sa to posledný celý rok, že keď hráva, je spokojný, takže sa to odzrkadlí aj na výkonoch. Asi keď sa bavíme o prestupe Škriňara, tak musíme do úvahy brať asi už len veľkokluby a najslavnejšie značky. Samozrejme, a nejde o to hlavne. On by asi našiel inú motiváciu, keby prestúpil do klubu, ktorý má túto značku. Dvom úvodzovkách Američanom, Gregušovi s Rusnákom, skončila zmluva, sú voľní. Možno ty predpokladaš, že sa vrátia do Európy? Není podstatné, či sa vrátia do Európy, lebo ja si myslím, že momentálne tá americká liga má asi veľkú kvalitu. Ale je tak, aby podpísali novú zmluvu alebo nový klub tam, kde by hrávali, jak všetci ostatní. Ja si nemyslím, že teraz momentálne je problém, či hrávate v Amerike, v Japonsku, alebo kde. Pritom, ako sa dá cestovať, ako sa dostať do Európy, je dôležité, aby oni hrávali a boli spokojní. Či im bude bližšie Európa, to ukáže čas. A čo hovoríš možno situáciu Lásla Beneša? Pretože je 5 rokov v Borussii, odohral 60 zápasov, stále sa nedokáže dostať, možno aj vinou tých zranení, do tej zostavy? Aj, ale ja si myslím, že ten prestup už mal urobiť možno oveľa skôr. Bolo tam jedno hosťovanie, z ktorého sa hneď vrátil. Na ňom je tá ukážka asi najlepšia, keď nehráva, je to bol veľký talent a utekajú tie roky, 5 rokov už v podstate nehral pravidelne alebo nebol taký ťahoň, jak sme si mysleli. Odzrkadlo to, že raz v reprezentácii bol, raz nebol, boli s tým problémy a hovorím, pre mladých hráčov je to asi najlepší prípad, že je lepšie byť niekde v menšom klube možno alebo začať niekde nižšie, aby ste hrávali a postupne sa dostávali a budete asi spokojnejší. Len to je asi na ňom, neviem, či on je s touto situáciou spokojný alebo nie, môžeme len špekulovať, ale asi z mojich skúseností a skúseností iných hráčov, keď nehrávate, nie ste nikdy spokojní. Podobnú situáciu vlastne má za sebou aj tú genézu Denis Vavro, ktorý tiež urobil veľký prestup do Lazia, ale takisto tam nehral. Áno, tu ten krok asi nebol najšťastnejší. Ja si myslím, že v tej Kodani hrával a on bol spokojný. Prestúpil do Lazia, kde za tie, neviem koľko tam už je tretí rok a aj s tými hosťovaniami odohral 4 zápasy. Takže to je strašne málo a samozrejme, je to lákavé ísť do veľkého klubu, ale je dôležité, aby ste tam hrávali. To sa ukázalo aj na Lobotkovi, ktorý keď hrával teraz, tak je fantastický hráč aj pre iné. A je dôležité, aby ste hrávali a tá herná pohoda sa nedá ničím natrénovať. Bavili sme sa možno o hráčoch, ktorým ten prestup alebo ktorý ten prestup potrebujú. Ale čo napríklad hovoríš na Tomáša Suslova, ktorý možno už môže poškoľovať po nejakom väčšom klube? To je to stále na tom hráčovi mladom, ale keď si pozrite, aby mal dopadnúť jak Laszlo Beneš alebo jak Denis Vavro, tak je lepšie, aby si rok, dva hrával tam a išiel už taký futbalista, kde bude pripravený na ten veľký klub a oni budú pripravení na ňu. Takže ťažko to povedať. Ale hovorím, je to rozhodnutie a niektoré tie rozhodnutia sú správne, niektoré nesprávne a to prináša život. Ukáže to čas a niekomu radiť, má na to svojich ľudí a on musí vedieť, čo chce dosiahnuť. Ale má v sebe niečo, povedzme, také zaujímavé, také netypické a môže byť zaujímavé pre tie kluby. Na druhej strane hráva v tíme, ktorý bojuje povedzme aj o záchranu, dá sa povedať, bol aj kapitánom, takže veria mu, takže možno, že lepšie byť trpezlivý. Hovorím, je to na ňom a na jeho povahe. Momentálne, keď hráva a bude hrávať do leta, tak asi v lete možno, že bude ten prestup lepší, uvidí, jak to dopadne v jeho klube.
Na druhej strane verím, keď mu príde nejaká ponuka z iného klubu. A keď hovorím možno o Ajaxe, ktorý nie je až taký skok, tak by to bol dobrý, možno správny krok aj pre neho a verím potom, že aj pre nás, pre divákov slovenskej reprezentácie. Ďakujem veľmi pekne Ladislavovi Peckovi za jeho postrej. Ja ďakujem za pozvanie. A verím, že sa uvidíme aj pri ďalšej relácii Fair Play.